Ježiš hovorí, aby sme činili pokánie. Preto potrebujeme rozumieť, čo to pokánie je a konať pokánie v našom živote. Pokánie je začiatok cesty. Preto zmente svoje zmýšľanie, zmente svoje konanie. Znova premyslite, prehodnoťte svoj život, svoje priority a vykročte novou cestou. Pokánie je návrat na cestu, ktorá smeruje k cieľu, ktorý pre nás určil Boh. Pokánie je ľútosť, ale nemýlme sa. Pokánie to nie je len ľútosť. Prestaň robiť to, o čom vieš, že je v tvojom živote zlé. Tie Ježišove slova sú tak jednoduché, tak radikálne, až ani nemáme o tom, čo špekulovať. Čínte pokánie, odvráťte sa od svojich hriechov. A keď sa stane, že padneme, tak vstávame a vyznávame. Hoci koľkokrát by si padol, ak bojuješ, ak nechceš ten hriech, ak túžiš sa mu vyhnúť, tak máš to všetko odpustené. Ale naša kresťanská viera to je, že sme bojovníci. Že bojujeme, že vyznávame svoju nedokonalosť pred Bohom a to nás mení. Pokánie je dar. A pokánie je spojené s odpustením. Preto kajajte a obráťte sa, aby vám boli zahladené hriechy, aby prišli vám časy duchovného osvieženia. Pokánie je náprava. Boh sa raduje nad hriešnikom, ktorý činí pokánie. Pokánie je zamerať sa na ten správny cieľ a pomaly sa k tomu cieľu blížiť. Hoci je ťažké tráfiť, hoci je ťažké kráčať, hoci sa mi nedarí, hoci to nejde. Preč s našimi falošnými cieľmi. Pane Bože, dávaj mi spoznávať pravdu. Dávaj mi pravé pokánie. Ježiš hovorí, pokánie činte a verte v evanjelium.